naimpregnovať veci do prírody, ako sa chrániť, ako takzvanú paštieku, že si to prestriekate, to oblečenie, a máte to v tieni a necháme vyschnúť. Ste chránení pred tým, že si to dá poriadne preschnúť. Začalo útočiť už na to, na tú jeho nervovú sústavu, a človek môže dostať. A tiež to nie je ani nič príjemné, keď nás tu. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTube kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som dneska sa vybral do prírody, som v lese, idem si to troška užiť, troška zrelaxovať. Ako vidíte, máme už nádherné počasie, príroda nám úplne začala ožívať, čo je niečo neskutočné, ale čo sa aj stáva, keď príroda ožíva, tak ožíva aj hmyz a rôzne kliešte. A mne sa už tiež podarilo aj tento rok už si nájsť na sebe kliešťa, takže je ten správny čas. Dneska si spravíme také video, idem si naimpregnovať veci do prírody takým repelentom, to všetko uvidíte, aby som bol chránený, lebo človek musí byť opatrný, lebo aj tí kliešte, dá sa povedať, sú dosť nebezpečné, pokiaľ sú nakazené, takže keď máme nejaké tie možnosti sa chrániť, tak treba to využiť. A my si dneska ukážeme taký, by som to povedal, taký vyšší level, čo sa používa v rôznych armádach po celom svete pre vojakov, ktorí proste musia v tom lese, proste nie, že sa prechádzajú, ale doslova sa válajú v tom lese. A ja som tiež rád, takže rád si sadnem, zrelaxujem, a tak preto radšej používam takú vyššiu ochranu. A dneska si to všetko v tomto videu predstavíme a ukážeme. Ja si idem teraz nájsť nejaké to miestečko, kde si zavesím hamak. Nech si troška môžem
tu aj zrelaxovať. Troška som tu na takom kopčeku, ale to nevadí, nejako to vyrovnáme a tu si potom pôjdem dať niečo aspoň na jedine, na raňajky, pôjdeme si niečo povedať o tom repelente, ako sa chrániť, ako si impregnovať tie veci, nejaké zaujímavosti, čo ma napadne. Chcem si to tu hlavne dneska užiť, toto krásne počasie, a samozrejme byť aj chránený od tých kliešťov. Tak ja som si už zavesil hamak. Dám si niečo aspoň na jedenie, bo som troška aj vyhľadol. Dáme si klasiku, takzvanú paštieku. Ako si sa začalo zmrákať. Čo už? To je taká klasika do lesa, paštíka. Táto klasika nikdy neumrzí. No najem sa. Pôjdeme si už niečo povedať. Skôr ako si pôjdeme predstaviť tento US Army repelent a niečo si o ňom povieme, tak pokiaľ trávite kratšie pobyt v prírode alebo proste chodíte po nejakých cestičkách a tak, tak vám úplne stačí takýto klasický predátor. Ten funguje na báze látky DEET, účinná látka. Tá vlastne má vlastnosti, že tie kliešte odpudzuje aj komári, lebo oni nemajú radi zápach tej látky DEET a potom sa radšej zdialia. Nevýhoda toho, že musíte si to častejšie prestriekať podľa toho, koľko tej látky, tuto nejaký 24, to tu píšu až 6 hodín, ale ako vidíte, už to tu slábne, čiže po nejakých 3-4 hodinách je to dobre si znova prestriekať, lebo postupne to stráca účinnosť, tento DEET. A ja som s týmito pre vás spokojný, fungujú tak, ako majú, ale samozrejme musíte si to častejšie s tým prestriekať nejaké tie časti podľa inštrukcií. No. Hovorím, ja aj toto používam a funguje aj látka, samozrejme DEET, len v týchto je permetrina, to troška inak funguje a to si o tom povieme za chvíľučku. A teraz prejdeme, ako som spomínal, na taký vyšší level tej ochrany v prírode, ktorý používajú rôzne jednotky vojenské po celom svete, či už je to nejaká americká armáda, anglická armáda a ďalšie mnoho armád. Hlavne si to používajú na impregnáciu tohoto oblečenia, uniforiem, aby boli proste chránení pred tým hmyzom, kliešťatmi, keďže je pravdepodobné, že sa budú musieť niekde, dajme tomu, schovávať niekde v prírode, aby proste mali napustené tým to oblečenie a nemuseli sa strachovať, že sa im nakazia tieto hmyzy alebo kliešte nejakou touto chorobou, ako je kliešťová encefalitída alebo borelióza, čo sú veľmi nepríjemné a nebezpečné ochorenia. A ďalšie, proste má to veľké využitie. Lebo
tento US Army repelent obsahuje za zlátku permetrin. Permetrin je neurotoxín pre hmyz, čiže útočí na jeho nervovú sústavu. Čiže a výhoda tohoto je, že to má vlastne, jak by som to vám povedal, má to takú voskovú štruktúru, že proste keď si s tým nastriekame oblečenie, tak to vydrží, keď si to poriadne spravíte, tak až 90 dní vám to oblečenie a nejakých 10 prání, len nejaké tie postupy dôležité dodržať, lebo permetrín, keď by ste to oblečenie prali, dajme tomu, tak je dobre prať ho zvlášť, nemusíte so spodným prádlom, keď to máte, ale nielen oblečenie, celkové batohy, hamák, stany a proste všetko veci, ktoré chcete mať chránené od hmyzu, tak tie veci prať najlepšie na menej stupňov, tedy vám to dlhšie vydrží, lebo už pri 60 stupňov a viac sa ten permetrín z toho oblečenia ľahšie dostáva horúco vodo. Takže keď budete radšej menej po 60 prať takéto veci, aby vám to dlhšie vydržalo, by ste si to museli potom znova prestriekať. Takže to je výhoda tohoto US Army repelentu, že nemusíte proste si to striekať každú chvíľku, urobíte to, kto vám vyjde možná dva razy za sezónu, keď sú kliešte, alebo také, že si to prestriekate to oblečenie a máte to bez starosti. Ako som spomínal, je to neurotoxín, proste ten kliež mys, ak príde do kontaktu s tou látkou, tak to začne útočiť na jeho nervovú sústavu, už za chvíľočku nedokáže už používať, ako čo ja viem, kliež už sa nedokáže prisať a postupne za chvíľku uhynie ten hmyz. Ako som hovoril, to je vosková štruktúra, preto je to dobre sa to prichytí, však to si ukážeme, keď si pôjdeme tie veci. Ono to, keď to zaschne, tak to máte ako vosk, zostane to taká ochranná vrstva na tom oblečení a preto to aj dobre vydrží, lebo ako viete, vosk je odolný voči vode. Takže preto, keď má takú voskovú štruktúru, tak to je paráda. Ako to vidíte, môžeme si prečítať, tu máte až 10 opraní a 90 dní ochrany. Pro pohyb v prírode, na odevy, do bytov a verejných priestorov. Lebo sa to používa aj na dezinfekciu rôznych zvieracích kotiercov a takýchto vecí. Dokonca na psíkov sa to používa proti kliešťatom na srst. Ono už 50 rokov používaný armádami rôznymi. Dokonca aj US Navy SEALs používali túto ochranu. Takže ono je to výhoda pre náš cicavcov a týchto cicavcov a ľudí tá látka, ono sa, lebo ako som spomenal, je to voz, ono sa to nedokáže strebať do kože, takže my ľudia to veľmi dobre znášame. Pre koho je to nebezpečné, čo sa týka, to si treba dávať, pokiaľ máte mačky a vodné organizmy, oni to zle znášajú túto látku, hlavne mačky pri silných koncentráciách, takže na to, keby ste to striekali a máte mačku, treba si dávať na to pozor. A pôjdeme si teraz tým ukázať, ak si tie veci nejaké nastriekame, aby sme boli chránení. A teraz si pôjdeme ukázať, ako si tieto veci do prírody a vybavenie nastriekať týmto repelentom. Dobre je to potom nechať vyschnúť, nie na slnku, niekde v tieni najlepšie prirodzene vyschnúť, jak oblečenie, nie na priamom slnku. Výhoda tohoto, že ono to nezanecháva žiadne škvrny, keď sa to nastrieka, keď to uschne, čiže to ani nebudete vidieť tam, takže sa nemusíte báť, že by ste mali nejaké flakaté oblečenie alebo vybavenie, takže to je toho výhoda. Takže pôjdeme si teraz, pár vecí som tu zobral si, že ostatné si už doma pripravím, ale tu aby ste videli aspoň, ako si to
aký nastriekať týmto US Army repelentom. Ako prvé si spravíme, môžeme hamaku si nastriekať. Proste všade, kde sa dá, aplikujeme tento nástrek. A necháme vyschnúť. Vždycky je dobré nastriekať to z obidvoch strán. A cca 20 cm. A necháme prirodzene vyschnúť. Potom môžeme batoh. Nestriekame na tie veci, ktoré prichádzajú do kontaktu s potravinami. Ani do očí to nestriekame, samozrejme. A necháme prirodzene vyschnúť. Ja som si tu urobil normálne šnúru na zavesenie z paracordu a pekne si všetko nastriekame to oblečenie. Samozrejme, aj ponožky je dobré, ako vieme, že kliešte idú zo spodku. Aj dobré, aj topánky samozrejme si tým nastriekať. A nechať si to len vyschnúť a sme chránení. A dobre, keď zasne z jednej strany, si to spraviť aj z druhej, aby ste mali tú ochranu lepšiu. Z obidvoch strán. Čiže ja si prehodím veci na druhú stranu. A to isté spravíme. A necháme vyschnúť normálne na vzduchu. Prirodzene. Nič zložité. A máme niekoľko mesačnú ochranu. A ja troška relaxujem zatiaľ, nechávam to pekne vyschnúť, hamak je už vyschnutý v pohode, ako hovorím, nezanecháva to žiadne škvrny, takže toho sa nemusíte báť, ono keď to usne, tak to aj neviete, že to tam máte, len vy o tom viete, že ste chránení pred tým hmyzom, čo sa týka znášanlivosť na pokožku,
tak tá koncentrácia toho permetrínu tam nie je vysoká. Stačí na to, aby to zahubil všetok hmyz, ale naša pokožka to dobre znáša, tento permetrín, a v takejto slabšej koncentrácii, tak úplne v pohode, v nejakých extrémnych prípadoch človek by mohol mať nejakú podráždenú červenú pokožku, ale to fakt nepoznám toho, komu sa to stalo, ale isto môže niekto, nejaký extrémne citlivý človek mať, ale tak neviem o tom. Ja to znášam vždy v pohodičke a všetci tí ľudia, ktorí to používajú, či v armádách alebo tak, takže tiež s tým nie je problém. Je to dlhé roky, 10 ročia overené, takže inak by sa to nepoužívalo, keby mali ľudia s tým problémy, takže to je v pohode, tak človek sa toho nemusí báť. A hovorím, je to dobré, ono je to dôležité, je sa chrániť v tej prírode, lebo človek si to ani neuvedomuje, ale kliešte a kumáre patria medzi tých najväčších zabijakov na svete. Hlavne nie, že človeka zožerú, ale to, že prenášajú rôzne takéto ochorenia, a je dôležité aspoň sa nejako chrániť. Samozrejme, ja som mal za svoj život toľko kliešťov, som si povyťahoval, ale čo, väčšinou to je vždy, keď si človek zabudne dať ten repelent, alebo je lenivý si dať, ale je to dôležité, si myslím, že aspoň sa chrániť, a hlavne podľa toho, čo a kde chodíte, ako trávite čas v tej prírode. Ako dobre viete, ja si to rád užívam, rád si posedím v tráve, aj vysoké, chodím cez vysoké trávy, takže pre mňa je to dosť dôležité, aby som nenachytal nejaké ty kliešte alebo aj ty komáre, aj tuto, čo sa používa, tento permetrín v zahraničí, v Afrike, kde sú tie nebezpečné komáre, ktoré prenášajú sa tým sieťky proti komárom, striekajú, alebo keď narazí, alebo by mohol prejsť cez tú sieťku, tak príde do kontaktu a skôr uhynie, ako by prešiel cez tú sieťku ten komár. Takže ono je to, má to svoje výhody, hovorí, môže si človek, to sa aj doma sa to napríklad používa na záclony, si to ľudia permetrín používali skrz to, že pokiaľ tam príde nejaká mucha alebo také niečo do kontaktu s tým, tak uhynie. Aj pri zvieratách sa to, takéto veci, hovorím, táto látka neodpudzuje hmyz, ale proste zabíja ho. Takže hmyz príde do kontaktu s touto látkou a uhynie. Veci už budem mať pomaličky suché, čiže si to dám poriadne preschnúť na druhu, nech to pekne mi tu vysne, ja si tu môžem kľudne porelaxovať, samozrejme vy si to môžete aj niekde doma spraviť, nechať vyschnúť. Ale ja si to rád urobím aj v prírode. Doma si samozrejme ešte dokončím nejaké, ale vidíte, som tu jak doma. Mám tu už normálne aj šnúru na pranie. Takže nič mi tu nechýba. Čo sa týka aj tento repelent, nejaká tá trvanlivosť, tak tam je tejto látky je až 19 rokov, takže to sa tiež nemusíte báť, že by sa vám to nejako pokazilo. Takže musím sa vám aj s niečím priznať, tak pri natáčaní tohto videa akurát musel som obetovať jedného mravčeka, dal som ho troška poprechádzať po hamake, no tak, že či všetko je tak, ako má byť, tak som ho sledoval, tak on chvíľočku pobehoval po tej hamake, asi minútečku, potom mu začal byť taký ako opitý, troška ho začalo
ak by sa horšie začal chodiť, skrz to, že to začalo útočiť už na, to, na tú jeho nervovú sústavu, a potom za chvíľočku prestal úplne chodiť a odišiel pravdepodobne na druhý svet, čo mi je ľúto, ale niekedy pre vedecké účely človek musí prinášať aj obete. No, tento bol taký, že som mu troška pomohol, ale stáva sa, že si tu sem tam sadne nejaká mucha a už potom neodletí. Takže, ako som spomínal, ono to pôsobí na tú nervovú sústavu a preto je to výhoda aj proti tým kliešťom. On chvíľočku ešte, aj keď príde do kontaktu s tým oblečením alebo čo, ešte chvíľočku bude pobehovať, potom sa už proste už nedokáže sa prisať a nakoniec uhynie. Takže nech mu je hamak ľahký tomu mravčekovi. Ono si človek povie, že jeden mravček, ale my ľudia sa celkom niekedy máme aj od tých obyčajných mravčekov, čo učiť, to je proste, oni sú úplne dokonale fungujúca kolónia mravčekovia. To je, dokážu sa jeden obetovať za ostatných, proste držia spolu a dokonca, čo nie každý vie, mravčekovia, čo je také, dá sa povedať, veľmi milé, majú dokonca, tak nejako to asi príroda zariadila, majú dva žalúdky, že jeden majú pre seba, aby sa živili, a druhý žalúdok, tam si odkladajú potravu pre tých ostatných mravčekov, ktorí by boli hladní. Niekedy, keď ich vidíte, že sa tak ako boskávajú, tak si vtedy odozdávajú tú potravu. Čo je zaujímavé, tak aspoň, aby som to aspoň takto nejako očinil. Tak my sme si niečo dneska ukázali, povedali o tomto US Army repelente, vyrobený v Amerike, USA, made in USA. Takže aspoň som vám to ukázal, ako funguje takéto niečo, taká vyššia ochrana proti hmyzu do prírody, čo používajú aj rôzne vojenské jednotky na svoje uniformy, na oblečenie, na vybavenie, aby boli proste tí ľudia, ktorí sa doslova, sa dá povedať, váľajú v tej prírode, boli ako tak chránený pred tým hmyzom, lebo ako som spomínal, je to nebezpečné, aspoň niektoré tie ochorenia, ktoré človek môže dostať. A tiež to nie je ani nič príjemné, keď nás tu napadá kopu všelijakého hmyzu, ale každý aj ten hmyz sa snaží len prežiť, tak ako aj my. Tak by vás zaujímalo tento repelent, ja vám pod videom budete mať aj linky, odkazy. Oni sú výhradný distribútor tohoto US Army repelentu aj v Česku, aj v Slovensku. Čiže dávam tam aj slovenskú stránku, aj Česku. Keby ste mali záujem, tak si kľudne môžete objednať. Keď nie, nič sa nedeje. Používajte aspoň taký nejaký obyčajný repelent podľa toho, ako chodíte do prírody a čo. Samozrejme, dajú sa vyrobiť aj všelijaké prírodné repelenty, človek ovláda aj a ktoré aké rastliny, ale to sú také fakt krátkodobejšie záležitosti, že to účinkuje krátko, a toto máme proste na takú dlhšiu dobu, keď chce byť človek chránený a nemať strach. Tak všetko nájdete v popisku videa. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ja som troška zrelaxoval, aspoň som si tu tie veci nastriekal. Doma ešte čo si dokončím, čo nosím do prírody. A my sa potom, priatelia, uvidíme pri nejakom videu z prírody. Budem rád za like, za komentár, aj za odber. Čaute.